Treba podotknúť, neviem, ako si na to kolegovia spomínajú, po roku 90 začínal obrovský úbytok výstavných priestorov v Bratislave. Každý, to je aspoň minimálne tak starý ako ja, tak si pamätá, že v koncom 80. rokov počas perestrojky bolo množstvo výstavných priestorov. Vystavovalo sa v Galérii mladých, ktorá bola pri Slovenskej národnej galérii na Štúrovom námestí. Na Leningradskom, tzv. U spisovateľa, bola tiež ďalší výstavný priestor. Veľmi agilný priestor koncom 80. rokov bola výstavná sieň Slovenského fondu výtvarných umení na Michalskej. Potom bola výstavná sieň Zväzu na Gorkého ulici. Takisto Galéria Cipriana Majerníka ešte do roku 95 relatívne tie výstavy išli. A o všetky tieto výstavy sa v týchto prvých 5 rokoch v podstate prišlo a skoro už nebolo v Bratislave kde vystavovať. Takže vtedy všetky tieto veci proste nám blúdili hlavou, keď sa vytvorila táto výzva na jeseň v roku 97. A na druhej strane ja už som mal v hlave nainfikovanú aj ďalšieho takého bacila tu zase z domácej scény z Trnavy. Vtedy jeden môj kolega Jožo Doka sníval o nejakom múzeu plagátu. A ten sme chceli ako nejakú sklenú budovu urobiť za jednotou a tá mala mať aj charakter takej trnavskej kunsthalle. Takže rozmýšľaním o všetkých týchto stratách priestorov, o tejto trnavskej sklenej kunsthalle, o tejto bratislavskej v podstate nevyužitej príležitosti, bolo logické, že keď sme začali na jeseň, respektíve v zime 97 riešiť všetky tieto problémy, tak jedna z nich bola, samozrejme vtedy boli najproblematickejšie veci také, že nevychádzal žiadny výtvarný časopis. Žiadali sme konkurs Slovenskej národnej galérii, ochromený bol v podstate celý život. Takže tá kunsthalle nejako bola v nejakom druhom, treťom rade, ale bola prítomná. Čo sa týka toho prijatia v Národnej rade, pamätám si, ešte mu predchádzala aj jedna pánska jazda, kde som sa s Meluzínom stretol s poslancom Františkom Mikloškom v parlamente. No viete, Meluzín s Ferom Mikloškom hrával fotbal. Takže oni si tykali, on to vybavil a on nás prijal niekde v parlamente a s tým teda, že sa zasadí. Dostali sme pozvánku a na pozvánke je uverejnené, že sme 28. januára o 10. boli prizvaní na rokovanie výboru. Tam sme artikulovali všetky naše požiadavky podľa mojich záznamov, ktoré som mal napísané aj z predchádzajúceho stretnutia u ministra Kňažka, tak mám tu napísané v bode C prerobiť Dom kultúry na kunsthalle, ktorá by mala správnu radu, bol by menovaný hlavný kunsthistorik, ktorý by vytvoril výstavný plán. Čiže všetky tieto veci a ako táto terciálna záležitosť kunsthalle bola pertraktovaná aj na stretnutí s ministrom Kňažkom, to bolo na jeseň 98, aj v tomto februári v roku 99. Každý z nás reagoval na niektoré tie najpálčivejšie veci a potom sa aj niektoré udiali. Znovu bol obnovený výtvarný časopis, rozumej Profil. V Národnej galérii bol, tuším, do roka potom konkurs. Intendantúry sa nejakým spôsobom, už neviem, či preorganizovali, alebo sa čakalo na rok 2002, keď sa celý ten systém zmenil. Jediná vec, ktorá sa, alebo jedna z tých terciálnych, ktoré sa neudiali, bolo to, čo doteraz nám chýba, a to je ten problém kunsthalle. Je to problém, ktorý sa má adresovať lídrom bratislavskej scény. Prečo nedokázali tých úradníkov, aby to zrealizovali? Začali tam všelijaké žabomyšacie vojny, výhovorky, rôzni úradníci vstupovali do toho, ministri nemali možno až takú veľkú ochotu na to. V každom prípade chýba to hlavnému mestu, lebo v tom systéme, že Slovenská národná galéria, Galéria mesta Bratislavy, by tento tretí článok ešte vyrovnal určité napätia a prispelo by to k turistike. Ja som po určitých personálnych a inštitucionálnych
ako by som to nazval, pre mňa kauzách okolo roku 2000 na tento systém rezignoval, myslím bratislavský. Koniec koncov my sme tu riešili svoje problémy, že tá scéna sa nedokáže dohodnúť. Ona ako v podstate nemá byť iná ako je. Tá výtvarná scéna má byť atomizovaná. A ani tu nejde, že dohodnúť sa na jednom kandidátovi, ani na ničom. Ale čo má platiť pre každé demokratické spoločenstvo? A to je jedno, či to je politika, či to je škola, či to je družstvo, či to je družina, alebo čokoľvek, že majú byť nejaké demokratické pravidlá a princípy, kde má byť zaručená prirodzená selekcia a selektívny výber. Že ten najsilnejší, ale nerozumie najsilnejší len maskulatívne, ale ten najinteligentnejší, najschopnejší, najdynamickejší sa má to zhostiť. Ale nie na tom, že čo sa zhodne nejaká jedna zákulisná lobby voči druhej alebo tretej. A my nedokážeme, my sme Slováci majstri sveta v tom, že my nedokážeme sa dohodnúť na tých pravidlách. Nie na tom kandidátu, na tých pravidlách.